Originálne kresby, žiadne štece, len litre potu a vlastné nohy. Ako na to? G je najdlhšie, čo sa týka behania. Chce to dôkladný plán, preštudovať mapu, vymyslieť trasu. Po kopčeku vybehnete do hora a spojíte sa s vašou čiarou. V tejto chvíli sa bezci menia na ceruzky, so sebou majú mobilný telefón, no a aplikácia zakresľuje ich pohyb. Vládzeme? Áno. Pľúca ste ešte nevypluli? Ja nie, ale už počúvam, taký ťažší dých dozadu. Poďte pozrieť, krásne gečko. Máte vybehané gečko? Dúfam, že ostatné písmená pôjdu takisto hladko. Spleť uličiek a domov dohromady 16 kilometrov. Držíme vám palce. No až teraz popradskí gymnazisti uvidia, či vytvorili to, čo chceli. Značku našej školy GPUK plus 60-ku, keďže máme 60. výročie. Do akej miery sa zhoduje to, čo ste si naplánovali s tým, čo napokon z toho vzniklo? Myslím si, že na 99% určite. A podpis autorov neprichádza do úvahy. Bolo ich až 85 a čo je len jeden autogram by vznikal oveľa dlhšie ako samotné dielo. Marek Vnenčák, televízia Markíza.